Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Vážené páni poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom, aj milí hostia, aby som vás privítal na dnešnom obecnom zastupiteľstve. Toto zastupiteľstvo je viac menej pokračovaním minulého zastupiteľstva, pretože neboli možné prejednať majetkové veci z dôvodu neúčasti. Prakticky nás tu bolo 5 poslancov. Z toho dôvodu sme nemohli niektoré veci prejednať. Z tých vecí skôr ako prednesiem program a navrhnem overovateľov zápisnice, vám prečítam, čo sme vlastne preberali na tom druhom zasadnutí z 29.6. Bol to záverečný účet za rok 2022 a stanovisko pani hlavnej kontrolórky, pani inžinierky Trubanovej. Poďalšie bola rekonštrukcia verejného osvetlenia, kde sme preberali takisto aj energetický audit verejného osvetlenia. Poďalšie bolo zdanie sa členstva v rade školy pri základnej škole Hodruša Hámre plus doplnenie člena do rady školy. Poďalšie, čo sme ešte prebrali, bol návrh dodatku číslo 1 všeobecného záväzného nariadenia číslo 4 z roku 2007 udržiavaní všeobecnej čistoty, ochrane zelenia a chove zvierat na území obce Hodruša Hámre. To bolo, viac menej vám vysvetlím, že schválili sme zákaz kúpania psov z hrádze na tajchoch na Kopaniciach a dolný hodruský tajch. Upravujem z hrádze, inde vlastne by sa teoreticky mohlo. A poďalšie boli správy z kontrol, ktoré vykonala hlavná kontrolórka, a to boli správa z kontroly procesu inventarizácie za rok 2022, správa kontroly vybraného nehnuteľného majetku, budovy a stavby za rok 2022 a správa o stave a vývoju dlhu k 31.12. z roku 2022 a stanovisko k vývoju dlhu k čerpania úveru zo Štátneho fondu rozvoja bývania na výstavbu zariadenia sociálnych služieb. Ďalším bolo návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na druhý polrok 2023. To je zhruba všetko, ktoré sme prebrali minulé zastupiteľstvo, a nakoľko sme tam mali ďalšie body, tak prečítam vám program dnešného obecného zastupiteľstva. Poprvé otvorenie, čo vlastne aj bolo, návrh na vstup obce do oblastnej organizácie cestovného ruchu Banská Štiavnica s názvom dovolenková destinácia Supervulkán Štiavnica. Poďalšie bude tam nakladanie s majetkom obce, žiadosť predložili Kobora Michal, žiadosť o vysporiadanie pozemku CKN284/1 katastrálne územie Banská Hodruša. Poďalšie Gregorová Danka, žiadosť o kúpu pozemku katastrálne územie Banská Hodruša, schválenie predaja. Poďalšie Kasaš Karol a manželka, žiadosť o kúpu pozemkov katastrálne územie Kopanice, schválenie predaja. Poďalšie Ďurčo Viktor a manželka, žiadosť o kúpu pozemku katastrálne územie Banská Hodruša, schválenie predaja. Poďalšie Norbert Romanec, žiadosť o kúpu pozemku zámer. Poďalšie Bada Eduard a manželka, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Kopanice. Ďalej Mužela Vladimír, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Ďalej Miroslava Rázus, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Poďalšie Oremus Peter, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre. Ďalej Milan Kurml, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, zámer. Poďalšie Trajterová Mária, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, zámer.
Ďalej máme RAN Pro SRO Banská Štiavnica, žiadosť o prenájom pozemku KAU Dolné Háme, takisto zámer. Poďalšie je žiadosť Banský dom Hodruša Háme, žiadosť o kúpu nebytových priestorov dome číslo 758, zámer. NS REA SRO Žilina, žiadosť o zriadenie vecného bremena. Ďalej Holka Peter, vysporiadanie pozemkov pod areálom materskej školy. Rôzne diskusia, záver. Kto je za tento program? Je niekto proti? Ďakujem pekne. Ešte vás poprosím, keď ste si vypli zvonenie, lebo to potom vyzerá zle. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú a za overovateľov zápisnice by som určil pán Kruml a pani Veselá. Kto je za overovateľov zápisnice? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Sa nemusíte zdržovať. Dobre, ďakujem. Prešli by sme hneď k bodu návrh na vstup obce do oblastnej organizácie cestovného ruchu Banská Štiavnica, dovolenková destinácia Superúkan Štiavnica. Tak ako sme sa v pondelok stretli na finančnej komisii, kde nám vlastne zámer boli prezentovať nie po prvý krát vlastne predstaviteľ a riaditeľ organizácie pán Igor Kún a takisto podpredseda organizácie správnej rady pán Kaník. Vysvetlili, prečo je dobré byť, vysvetlil som aj ja, prečo je dobré byť, okrem čerpania, že máme plusové body, ale aj vlastne do tejto jednej veľkej rodiny sme už patrili, potom sme na základe podne toho vystúpili, ale zistili sme, že je potrebné byť nejakej oblastnej organizácie cestovného ruchu a takisto mi to potvrdia tu no zrejme zástupcovia turizmu, ktorí sú tu za Slovenskú Banskú, vlastne prevádzkovateľa Banského múzea pán Kaňa a takisto za Weissel Dom pán Siegl, ktorých tu ešte raz vítam. Neviem, chcete sa páni poslanci niečo spýtať? Ešte jednu vec, to, čo sme zisťovali, keď sme sa bavili s predstaviteľmi oblastnej organizácie, čo sa týka, od akého dátumu by bolo vhodné vstúpiť, to, čo som sa ja informoval ohľadom aj poplatkov, či vstúpime v septembri, alebo kedykoľvek ten poplatok je nemenný. Tak ako som sa s predsedom OCR-ky bavil predstavenstva, to je pani primátorka Nadežda Babiaková, včera, čo som sa s ňou rozprával, je potrebné zaplatiť celú čiastku, to je 1 euro na jedného obyvateľa. Preto na finančnej komisii viac menej ste sa sami zdá, že dohodli, že vstúpime od 1.1.2024 a nie je to možné zmeniť, že by, keby chcel predseda alebo predseda zmeniť, pretože je to v stanovách. Je to striktne dané, to by musela valná hromada schváliť nejakú výnimku. Takže vy ste sa rozhodli od 1.1.2024, že obec Hodruša Hámer vstúpi do OOCR, Banská Štiavnica okolie. Neviem, či chcete k tomu niečo, páni poslanci. Nie. Ja by som chcel len dodať, že vlastne v minulom volebnom období obecné zastupiteľstvo vystúpilo z tejto organizácie z nejakých dôvodov pre obec nevýhodných. Teraz, keď sme si vypočuli ich prezentáciu, tak podľa ich rečí zdá sa, že tie dôvody pominuli a že by sme mali byť v nejakom združení cestovného ruchu, tak ja si myslím, že je dobre tam vstúpiť a potom sledovať, ako sa nám tá účasť tam opláca. Alebo neopláca. Neviem, vy chcete niečo dodať k tomu? Mohol by som ja. Nech sa páči. Či sa tá účasť opláca a neopláca, nezáleží len od OCR-ky, ale do značnej miery aj od obce, koľko rôznych projektov bude predkladať, lebo keď OCR-ka nemá čo schváliť, tak neschváli. Samozrejme, keď tam bude viacej projektov, neschváli všetky, ale
ale aspoň nada, ktorý nejakým spôsobom dokáže prispieť. Môžem dodať, Richard, chcel si povedať k tomu to, že mali by sme mať nejakého človeka, ktorý vie písať, on sa chcel opýtať v podstate na to, či máme obec na nejakého človeka, ktorý vie písať tie projekty. Takto? Nejak tak. Či má obec človeka, ktorý vie napísať a predložiť projekt? Oveľa zložitejšie projekty píšeme. Tu sú úplne jednoduché požiadavky, ktoré sú na jednej prakticky A4. Takže tam nebol problém v tomto. Bol problém v tom, že keď sme aj projekty predložili, tak projekty vlastne neboli akceptované, alebo vždy vysvetlené akceptovateľné. Nedem sa už o tom viac rozširovať, pretože mohli by sme tu 2 hodiny sedieť, aby som vysvetlil prečo. Nie sú to zložité projekty, to nie je problém. Problém bol v tej komunikácii, pretože OCR-ka nie je len Banská Štiavnica. To si musíme povedať. A teraz sa to trošku, veď na tie zasadnutia však pán Sigl vie, chodím, aj keď sme neboli členovia, chodil som, komunikujem s nimi, takže nevidím tam problém. Problém bol v tom, že či bude Gron alebo Banská Štiavnica, ale historicky musíme si jasne povedať, že skôr spadáme pod Banskú Štiavnicu ako nejaký Gron. To je jedna a väčší. To nemáme problém v projektoch, pretože tie projekty sú úplne malé a nečakajte, že OOCR-ka nám dá 10 000. To sú projekty, ktoré sú okolo 500 000 € a viac veľmi nie. Ale aj keď sme sa bavili o niečom, čo by sa dalo riešiť aj iným spôsobom s predstaviteľmi OOCR-ky, ja s tým absolútne nemám žiadny problém, ale nie sú to zložité projekty. Bol tam problém v komunikácii. Predstavitelia OOCR-ky musia poznať celú OOCR-ku, nie len Štiavnicu a tú časť okolo Štiavnice, ale musia poznať, či sú sme to my, alebo vy hneď. Ale keď som vám povedal, že aj riaditeľa, keď mu poviem špici PR-ka, alebo čo, ja neverím, že musí všetko vedieť, ale tie podstatné veci musí vedieť, keď chce predstavovať nejakú dedinu. A to, že bola naša aktivita a nedotiahlo sa zo strany OOCR-ky, vy sa pamätáte, keď sme tu sedeli všetci, lebo som povedal, že predstavitelia hotelov, hlavne na recepciách, nie, ako má tu pán Sigl, vy nemáte recepciu nejakú a vy aspoň máte záujem, čo tým ľuďom ponúknú. A čo sa nám stávalo veľkým problémom, že príde host na recepciu, to je jedno aj u nás v hoteloch, či je to Salamandra, Daro a takisto v Štiavnici. A keď sa spýtate recepčného, čo môžem v tomto okolí vidieť, tak vám povedia, že nič. Tak to nemôže fungovať. My sme tu vtedy sedeli, neviem, či ste aj vy tu boli. To je jedno. A som vysvetloval, my sme ochotní dokonca dať autobus, prejdú si tí recepční alebo tí predstavitelia tých hotelov, tie destinácie od múzea, od expozície vašej, aby vedeli, čo môžu tým turistom ponúknuť. Lebo to, čo som aj v pondelok povedal, my tu chceme minimálne týždňových turistov a nie jednodňových konzervových. Poviem tak, ako to je. No, ale to, na tom sme sa zhodli vždy, nevrajím im len teraz a to isté mňa troška zarazilo, lebo ak si vy pamätáte, chodíte tam x rokov, ja vravím, idete vstúpiť do OOCR-ky a či je to od Belej, či je to od Prenčova, alebo je to od nás, od Hrona, vidíte niekde, že ste vstúpili do OOCR, Banská Štiavnica okolí, alebo do Chákao, alebo do územia, širšieho územia UNESCO, nikde. A to potom platí pred 7 rokmi doma, aj mňa. Jednoducho tá propagácia bola slabá a keď vstúpite niekde, prejdete niekde cez rovno, tak musíte vedieť, že ste vstúpili. No teraz nám pristúpili, že už sú vyrobené tie tabuľky. Ja som rovnú. Ja by som toľko povedal, odkedy apartmány Vajsov dom existujú v Hodruši a Hamroch, časti Banská Hodruša. Odtedy sme v OOCR-ke Banská Štiavnica. Ja mám s nimi veľmi dobré vzťahy. U nás
nemáme recepciu, ale máme vyrobenú informačnú tabulu a jeho dcerka dávala vyrábať informačné tabule, kde boli letáky, z každej jednej dediny. Takisto, keď už Hodruša vystúpila z OOCR-ky, ešte mali letáky, čas dali obci, ale čas nechali mne, lebo vedeli, že ich budem bombardovať, tak mi odložili, aby som minulé leto niečo dal tým hosťom, keď prídu, lebo na tom letáku som mal všetko, keď chceli ísť na klopačku, keď chceli ísť, proste ten leták bol veľmi dobrý. A to je tá prvá informácia, keď ku nám prídu, tak hneď vedľa toho, ak mne predkladajú doklady a ja ich zapíšem do systému, tak vedľa je informačná tabula, kde bola Hodruša a všetky obce z regiónu mali tam svoj leták. Žiaľ, teraz už Hodrušky nemám, lebo sa minuli a čakal som, že kedy budú nové, ale to je už jedna, budúci rok sa určite dajú tlačiť, ale chcem povedať, že ak sme boli naposledy na OOCR-ke, OOCR-ka zorganizovala stretnutie recepčných zo všetkých obcí, ktoré sú v OOCR-ke, a bolo to také plodné stretnutie, kde každý, buď recepčný, majiteľ toho zariadenia alebo prevádzkár, povedal vždy nejaké pikošky z toho regiónu, ktoré nevedeli ani na tej OOCR-ke. Proste sa urobilo z každého a tu pán Kania a ja, my sme tam tiež dali niečo naše, takže spísalo sa, keď už bude sa robiť nový leták, ktoré sa aj aktualizujú, tak už tam budú aj takéto veci, že to, čo sme im tam povedali a čo tam treba dať. Takže z toho celkovo vždy bolo, ako, ja som to mal dobre, lebo boli tam aj hodružské papiere, boli tam aj ostatných dedín, tí ľudia chodia. Ja strašne veľa ľudí mám cez booking a strašne dosť ubytovaných mám, ktorí prídu z referencií. Cez ten booking a cez Google Analytics ja viem si pozrieť, že kto skadial ide na koľko dní, koľko dňové sú tie najlepšie rezervácie a vieme toto vyhodnotiť. Aj kvázi vek, pokiaľ majú dobre zadanie na internete, tak všetko my tieto údaje máme, ubytovatelia. Tak to ma mrzelo, že tu sa predtým išlo, vystupovalo sa, ale nikto sa neopýtal nás, ktorí, myslím si, že Hodrušu reprezentujeme veľmi dobre, vidíte na našich podkladoch, čo rozdávame, koľko sme mali ubytovaných. Na to, že tu nemáme termálne kúpalisko v obci a nejaké hory a zjazdovky, lebo Salamandra je legenda sama o sebe. Ako ja vám poviem, ja tam idem dvakrát do roka lyžovať. Aby som ja dal 60 eur alebo 55 eur za jednu zjazdovku, ktorú má kilometr a pol za deň. Ja chcem vidieť toho, kto tam bude toho koližovať. Takže my len z týchto drobností vieme vyskladať a to, čo sme vyskladali, ubytovatelia, tí, ktorí sa snažíme medzi sebou spolupracovať, tak sme niečo, tú Hodrušu myslím si, že pozdvihli niekde iný. Nie len, že prídu sem a tu sa im viac ľúbi, je tu kľud a stadiaľ to robia výjazdy. Či do Kremnice, či do Štiavnice, či do Sklených, z Hodruše idú, lebo tu majú kľud. Tak to je len to, ako ja som, my tu troška ubytovali nejaký čas, ale ma to mrzelo, že nezavolali ste nás, tých, ktorí tu ktorých sa to týka. A ktorých sa to týka. Dobre. To je všetko. Ďakujem. 90%, čo sú tu poslanci, minule neboli. Takže to, a zase nemôžeme všetko hádať na poslancov. Dobre, ďakujem. Mohol som sa ešte opýtať. Ja by som sa chcel opýtať, že kto teda v minulosti, predtým než sme vystúpili z tej OOCR-ky, písal tie projekty teda u nás? Nie tie nie zložité projekty. To písal ja, alebo pani Kovár. No. Aha, dobre. Ale tam vravím, však dostali peniaze aj vaše. My sme dostali niekoľkokrát. Vy ste dostali niekoľkokrát, ale to si môžeme potom už osobne povedať, čo sa nám tam nepáčilo z toho posudzovania, ale lebo to si môžeme sadnúť ako náhle pred začiatkom tej sezóny, dajme tomu novembri, decembri, môžeme zvolať všetkých ubytovateľov alebo všetkých, čo majú do toho čo hovoriť, lebo z našej strany aj bola a my sme aj ešte raz zvolávali tie stretnutia, len potom
My sme dali návrhy a nikdy sa to zo strany OCR-ky nedotiahlo, to náš, no, vtedy, no. Ale to tvrdia, že spolupráca je teraz úplne iná, tak som za. Len sa ponáhľame teraz. Len jednu vec som chcel povedať, že ak má leták obec, čo sú aké podujatia, tu je, tie uvedené, že skúsiť im to tam poslať, že nech už sme, lebo veľa hostí, ktorí sú odo mňa, čo dostávajú link na ubytovanie, príchod a to všetko, tak tam je odkaz na podujatia v regióne. To sme dodávali pravidelne pred celý. To sme dodávali predtým, keď sme boli. Vlastne oni majú tiež, ale tak to sa pravidelne im posielalo mailom. Dobre, máte ešte, páni poslanci, nejaké otázky, čo sa týka OCR? Keďže nie, dávam hlasovať do jej vstup obce Odruša Hamre do oblastnej organizácie cestovného ruchu región Banská Štiavnica. A dátum, tak sme sa dohodli, bolo od 1.1.2024. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Zdržal sa niekto? Ďakujem jednohlasne. Ďakujem pekne. Môžeme pokračovať ďalej. Ďakujeme. Ideme robiť akreditu hostia. Dobre, dovidenia. Ďalším bodom programu je nakladanie s majetkom obce Kobora Michal, žiadosť o vyspodenie pozemku CKN 284/1 katastrálne územie Banskej Odruše. Isto dobre viete, o čo je to dlhoročná záležitosť a poprosil by som, neviem, budeš prednášať ty, Rudo, výsledok z majetkovej? Kolega Miloš Zajac. Dobre. A vlastne bol zámer schválený, už minulé zastupiteľstvo a poprosím. Takže pánu Koboru sme riešili, mali sme to pozrieť tým, že trošku tam aj tá obec nepridávno pochybila, sme si toho vedomi, ale chceme to napraviť, tým pádom sme pánovi Koborovi navrhli taký prístup alebo takú sumu, ktorá by bola aj pre neho relatívne priateľná, takže sme sa dohodli, že tá suma bude 2 eurá za ten susedný pozemok, ktorý ešte nemal dokúpený k tomu pozemku, ktorý je on vlastníkom. Takže ak to skladá, ak to on akceptuje, takže my sme sa takto dohodli ako komisia. Dobre. Máte nejaké otázky? Keďže nie, prečítam vám návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje žiadateľovi Michal Kobora podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zákona 138/91 o majetku obci znení neskorších predpisov, prípad hodný osobitného zreteľa, predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Odruša Hamre a to parcelu CKN 284/1 druh pozemku záhrada o výmere 1574 m² vo vlastníctve obce Odruša Hamre podľa LV 10081 v katastrálnom území Banská Odruša do výlučného vlastníctva v prípade jeho právnemu nástupcovi. Za kúpnu cenu 2 eurá meter štvorcový, to je 1574 m² krát 2 eurá meter štvorcový, 3148 eur. Z dôvodu administratívnych chyby v minulosti pri predaji uvedenej parcely predchádzajúcej vlastníčke, o ktorej odkúpila aj ďalšiu nehnuteľnosť, ktorú mala toho času vo vlastníctve a pozemok sa starala aj so susedným pozemkom v pozemku jeho vlastníctve. Podmienky s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Má niekto nejaké pripomienky k návrhu uznesenia? Keďže nie, dávam hlasovať, to je za takéto uznesenie. Je niekto proti? Držal sa hlasovania niekto? Ďakujem pekne. Ďalším je Gregorová Danka, žiadosť o kúpu pozemku. Vlastne zámer bol schválený, ktorý v zmysle zákona aj bol zverejnený na mieste obvyklom a takisto aj na internetovej stránke obce. Poprosím by som členov majetkovej, prednesiete vy, alebo mám prečítať uznesenie hneď. Poviem len stručne, pani Gregorovú Dančku je žiadosť prejednával, už predošlo zastupiteľstvo, ako si povedal starosta, schválil zámer.
žiadateľka je vlastníčkou susednej parcely a dokúpením požaduje požadované časti parcely dôjde k zväčšeniu dvora a lepšie prístupnosti mechanizmu alebo automobilu do dvora. Táto časť parcely nie je využívaná verejnosťou, takže majetková komisia doporučila schváliť predaj. Máte nejaké otázky? Keďže nie, prečítal návrh uznesenia. Gregora Danka žiada do kúpu pozemku schválenie predaje podľa paragrafu 9 a odsek 8 zákona, neviem zase čítať to isté, ten istý zákon, novovytvorená parcela 137/4, druh zastávaná plocha nádovere je celková výmera 30 m štvorcových požadovaná vo vlastníctve obce podľa LV 1439 katastrálnom území Banská Odruša. Do výlučného vlastníctva žiadateľke Danke Gregorovej Odruša máme prípadne jej právnom nástupcovi za kúpnu cenu 9 m2, to je kúpna cena 9x30 m2, 270 eur. Žiadateľka je vlastníctvo Lúka, ako povedal, že parcely CKN 97/1 a odkúpení požadovanej časti parcely dôjde k zväčšeniu dvora a lepšej prístupnosti mechanizmov do dvora pri zásobovaní palivovým drevom toho času, požadovaná časť parcely nie je využívaná verejnosťou. Podmienky tak ako predchádzajúce za spojnosťou úrady všetkých nákladov spojených za zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Kto je za takéto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Kasaš Karol a manželka, takisto zámer bol zverejnený v zmysle zákona. Poprosím členov majetkovej komisie. Kasaš Karol a manželka, doporučili sme schváliť predaj. Doporučujeme teda z dôvodov, že táto parcela, túto parcelu z väčšej časti tvorí v prípade väčších zdrážok jarok a jeho prilahlé svahy. Je to parcela, ktorá je pre obec nevyužiteľná a vyžaduje si údržbu a pokiaľ schválime predaj, tak s tým treba rátať, že s tým zaviazujeme majiteľa, aby tento jarok alebo tento tok v prípade zdrážok udržiaval v stave prevádzky schopnom. Ďakujem pekne. Máte nejaké otázky? Keďže nie. Keďže nie, že podľa osobitného zvedia zámer predaja. My teraz hovoríme o predaji. Nebudem zase čítať celé tie zákony, ale Kasaš Karol žiadosť o kúpu pozemkov a manželka schválenie predaja, lebo v tým červení tam je napísané už schválenie predaja. Podľa uvedených paragrafov nehnuteľnosti vo vlastníctve obce a to parcelu EKM 443/2 trvala trávnatý porast o výmere 282 m štvorcových. Parcela 443/1 trvala trávnatý porast výmera 816 m štvorcových. Parcela 443/4 434 m štvorcových. A 443/5 462 m štvorcových. Spolu sa jedná o 1712, takto celkom sa jedná o 1994 m štvorcových. Vo vlastníctve obce Odruša Hámre podľa LV 522 katastrálnom území Kopanice obec Odruša Hámre Kasaš Karol a manžela. Manželka do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Za kúpnu cenu 3 eur meter štvorcový, to je 1994 krát 3 eur meter štvorcový, sa je rovná 5982 eur v prípade ich právneho nástupcov z dôvodu osobitného zreteľa pozemok budú využívať ako dvorovú časť a
už existujúcej novostavbe chaty vo vlastníctve žiadateľov budú udržiavať prechodne, na ňom budú uskladňovať dreva, parkovať osobný automobil. Podmienky s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovanou kúpno-predajnej zmluvy a po ďalšie s povinnosťou zachovania odtokových podmienok Jarku, tak ako predseda majetkovej. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu bolo takisto ako u predošlých, je to už schválenie predaja, zámer ako taký bol prejednaný na zastupiteľstve a bol zverejnený v zmysle zákona. Je to pán Viktor Ďurčo a manželka žiadosť o kúpu pozemku. Nech sa páči. Nech sa páči. Takže boli sme s majetkovou komisiou pozrieť tento pozemok. Po príchode sme zistili, že vlastne na tento pozemok nie je až tak postavené, že by sme ten pozemok kvázi nepotrebovali, ak ho vedia lepšie využiť alebo hospodarovať z krásnej dedinu, takže sme ako majetková komisia odobrili predaj. Ďakujem pekne. Máte nejaké otázky k tomuto pozemku? Jedná sa o ten chodníček, ktorý sme sa už bavili vlastne minulé zastupiteľstvo, kde bol schvaľovaný zámer. Keďže nemáte žiadne otázky, prenesiem vám návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje žiadateľov Ďurčo Viktor a manželka Alexandre v zmysle prenesení už paragrafov a zákona od predaj pozemku prípad hodného osobitného zretela nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodoša Hamre a to parcelu EKN 3510/3 druh zastávaná plocha o výmere 46 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodoša Hamre podľa LV1 katastrálnom území Banská Hodoša obec Hodoša Hamre za kúpnu cenu 10 € meter štvorcový, to je 46 m štvorcových 10 €, to je 460 € v prípade ich právnemu zástupcovi. Ak dôvod osobitného zretela je to susedný pozemok s pozemkom žiadateľov obcov nevyužiteľný toho času neudržiavaný. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je zámer odpredaja časti pozemku Norbert Romanec, žiadosť o kúpu pozemku v časti, tak ako som povedal, poprosím majetkovú komisiu, aby predniesla. Norbert Romanec. Majetková komisia nedoporučuje schváliť predaj tejto časti parcely z dôvodov, že sa k tomu vyjadrila právnička doktorka Chovanová a tá nás upozornila na to, že uvedená parcela je súčasťou súdneho sporu s Banskou Štiavnicou, že v tomto čase nedoporučuje, aby sa s ňou narábalo. Okrem toho, keby sme to aj schválili stále, to nie je právoplatné, lebo by sa k tomu museli vyjadriť aj Banskej Štiavnici, ale to vyjadrenie doktorky Chovanovej je dosť zrejme na to, aby sme tejto žiadosti nevyhoveli a tento predaj neschválili. Máte nejaké otázky alebo odporúčenia, alebo chcete sa nejakú diskusiu k tomuto odpredaju? Keďže nie, prečítam uznesenie. Žiadateľ Romanec Norbert má rok a odvola paragrafu 9 od tých posledných písmenov E zákona 138 roku 91 zbierka o majetku obci znenie skorších predpisov prípadovný osobitného zretila zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obce održávame a to. Čas paracedy EKR 4 3 7 1 1 2 ostatná plocha
o výmere 1723 m štvorcových, podiel 1,5 podielom vlastnice obce Hodruša Hamre na LV 1834 katastrálnom území Banská Hodruša, obec Hodruša Hamre. Najprv dám hlasovať, kto je za, potom kto je za odpredaj, kto je proti odpredaju. Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Takisto zámer od predaja. Bada Eduard a manželka. Poprosím členov alebo predsedu alebo pohľadám to ako Bada Eduard. Kopanice. Kopanice. Bada? Áno. Ďalej. Majetková komisia nedoporučuje odpredaj požadovanej parcely z toho dôvodu, že keby sme to odpredali, tak niektorá časť občanov Kopaní by sa nemohla dostať alebo by im bol sťažený prístup na ich pozemky, ktoré majú vo vlastníctve. Takže sme zvolili radšej cestu nedoporučiť predaj, ako spraviť nepríjemnosti medzi obyvateľmi Kopaníc. Takže nedoporučujeme predaj. No, ja vám pripomínam, že to bývala rozumná cesta, kedy si to... Dobre. Prečítam uznesenie. Žiadateľ Badová Katarína a Eduard Bada z mesta paragrafu 98 písmeno je zákona číslo 138 roku 91 z vietva majú polci dnesenská špiretizová prípil zadávam hodnú zrekuľa záme, a to parcela EKM 553, druh ostatná plocha o výmere 166 m štvorcových vo vlastnice obce Hodruša Hamre na LV 522 v katastrálnom území Kopanice, obec Hodruša Hamre. Kto je za odpredaj? Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je takisto žiadosť o kúpu pozemkov v katastrálnom území Banská Hodruša, zámer pán Mužila. Je tam množstvo pozemkov a poprosím niekoho z majetkovej. Takže by som sa k tomu vyjadril. Takže my ako komisia sme sa tiež o tom informovali, aj nám pani doktorka Chovanová vlastne vysvetlila nejaké veci, ktoré by tam nebolo dobre odpredať. Takže sme ako komisia proti tomu, aby sa odpredali tieto pozemky, ktoré pravdepodobne teraz momentálne ani nie sú potrebné obci sa zbavovať ani predávať. Takže komisia je proti predaju týchto pozemkov. Ornej pôdy, trvalotrávnaté porasty, zastavanej plochy, proste všetky, ktoré si on požiadal. Dobre. Máte nejaké otázky? No. Poviem pravdu, že v tomto prípade môžem? Dík. Poviem pravdu, že v tomto prípade je ťažko aj uplatniť osobitný zreteľ, pretože pán Mužila ešte stále nie je vlastníkom susedných parcel a tam vlastníkom je pán majiteľ toho tej nehnuteľnosti, pán Mužila, on stále ako prenájom, takže ani nemôže byť tento paragraf použitý, pretože nie je vlastníkom.
Pre pozrejmenie nebudem tu čítať celé vlastne zastupiteľstva, ani nebudem mať záujem, či je to už pán Mužila alebo ktokoľvek iný momentálne odpredať tieto pozemky. Jedná sa o výmeru takmer, nie že takmer, 104 tisíc metrov štvorcových. Môžem aj prečítať, ale prečítam to takom. Nemôžem to dať ako pri tých oných, čo ste neschválili, tých ostatných veciach, že na tohto pána, pretože osobitný zreteľ by ani nebol možný použiť. A prečítam to ako úplne, že tento prípad, ako tieto parcely, že obecné zastupiteľstvo nemá momentálne v žiadnom prípade záujem o predať. Dobre? Trošku ťa preruším, ale žiadosť nebola o predaj, o prenájať. Teda o prenájať. A takisto máme vyjadrenie aj právnika alebo právničky. Žiadosť bola o prenájom. Tak, dobre, Zajíš. Ani pán Mužila takisto odpredaj, či je to odpredaj alebo prenájom, tiež musí mať nejaký také isté pravidlá, že tam má nejaký právny vzťah, že bude sused alebo je niečo, lebo keby sme to chceli prenajať pánovi, ktorý tam nemá žiaden vzťah k tomu pozemku, že tam nemá susedný, tak by sme museli takisto riešiť ako obchodnou verejnou súťažou tento prenájom, to je jedno, čo je to predaj, ale máš pravdu, som sa pomýlil, ospravedlňujem sa, je to prenájom. A takisto máme odporúčanie od právnika. Je to veľmi veľká výmera a nedoporučuje ani on dať do prenájmu, nakoľko, tak ako správne poznamenalo majetková komisia, je to výmera takmer 104 tisíc metrov štvorcových a podľa skúseností prenajímatelia sa starajú len pre nich zaujímavé veci a tie ostatné sú zase ladé. A ešte raz by sme museli spraviť obchodnú verejnú súťaž a momentálne nemáme záujem to ani odpredať, ani prenajať. Takže dávam hlasovať, kto je za prenájom, kto je za, kto je proti. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Ďakujem pekne. Ešte raz sa ospravedlňujem. Takže takto som sa pomýlil. Miroslava Rázus. Takisto žiadosť o odkúpenie. Jedná sa o tú istú parcelu, ktorú sme viac menej teraz schvaľovali pánovi Koborovi. Mala záujem aj pani Miroslava Rázus, takže nebol by tam osobitný zreteľ. Nebol by možné ani uplatniť osobitný zreteľ a navrhla dokonca cenu euro 50, ale respektíve 2 eurá. A nemá žiaden právny vzťah. Pozreli ste, neviem, či majetková, vyjadrite sa. Áno, boli sme to takisto pozrieť, prehodnotiť, ale tým, že už teda pán Kobora akceptuje, alebo že teda sme mu to schválili, ten odpredaj, tak už to nemôžeme tým pádom pánovi Rázusovi odpredať, lebo tam je osobitný. Pani Rázus. Takže nemôžeme to odpredať, pani Rázus. Jasné. Takže dávam hlasovať, kto je za odpredaj tejto parcely 284/1 pani Miroslave Rázus, kto je za, kto je proti. Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Pán Oremus Peter, žiadosť o kúpu pozemku v katastrovom území Dolné Hámere. Zámer, poprosím. Oremus Peter, majetková komisia doporučuje schváliť predaj žiadateľovi z viacerých dôvodov, a to napríklad nedá sa to predať podľa osobitného zreteľa. Na tej parcele existuje tá využívaná cesta, skrátka medzi
medzi tou ulicou. Existuje tam cesta, ktorá skracuje výjazd a hlavnú cestu, ktorú by nebolo dobre zaterasiť. A okrem toho tie dôvody, pre ktoré on žiadal odpredať túto parcelu, už nie sú aktuálne, pretože tie problémy, ktoré mal s susedmi, už pominuli. Takže z týchto až ďalších dôvodov nedoporučuje majetková komisia predať túto parcelu. Mám tu nejaké otázky? Zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Obyčajné, a to časť parcely EKM 111/2, druh trhov právnutí poradkov výmere 143 metrov štvorcových a časť parcely EKM 112/9, trhov právnutí poradkov výmere 53 metrov štvorcových vo vlastníctve obce Obyčajné na LV číslo 1 v katastrálnom území Dolné Hamre, obec Obyčajné. Kto je za odpredaj tejto parcely? Kto je proti odpredaju tejto parcely? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Až by vám vadila tá téma, tak mi povedzte, prosím, aby je. Ďalším bodom programu je žiadosť o kúpu pozemku pán Milan Kurmu, katastrálnom území Banská Lukáša. Poprosím, je to takisto zámer. Poprosil by som pánov poslancov. Tak Kurmu Milan, čo žiada, boli sme na obliadke. Hej, je to vlastne, dá sa povedať, že križovatka k Štavnerovcom, hore Ostrovček, ktorým by sme vlastne výhľad pre výjazd vozidel a všetko nedoporučujeme. Máte nejaké prosím vás otázky? Keďže nie, prečítam uznesenie. Investor, ktorý ju zrekonštruoval do takej podoby, ako je to dnes. Je to obdivodné, ako to dokázali pekne zrekonštruovať. A žiadateľka, myslím si, že oprávnená, žiada o odpredaj tejto časti parcely, ktorá by slúžila aj ako parkovisko, aj ako dvor. Po komunikácii so žiadateľmi, sme tam boli majetková komisia pozrieť, komunikácia bola veľmi dobrá a žiadatelia nemajú s tým žiadne úmysly ohradzovať to nejako alebo zamedziť akúkoľvek tam prístup, len chcú využívať tento priestor na parkovanie svojich aut v čase pobytu v tomto zariadení, tejto ich nehnuteľnosti. A na základe toho, ako vzhľadom k tomu, že táto škola a tento priestor patrí do historickej časti Banskej Hodruši, ako to zrekonštruovali, tak sme sa zhodli, že
táto časť parcely patrí k tejto budove a doporučujeme jej predaj za dohodnutú cenu 25 eur za meter štvorcový. Máte nejaké otázky? Prosím vás. Keďže nie. Prečítam uznesenie. Na základe odporúčania majetkovej komisii vyhľadateľke Márii Krajterová podľa paragrafu 9.8 písmena E zákona 138.91 zbierky zákonov o majetku obci z nehnuteľnosti predpisov prípad rodného súčasného veriteľa zámer predaja nehnuteľnosti o vlastníctve obce a to parcela EKN 9.37.62 zastavená plocha na Hrádnom dvore o výmere 355 metrov dvorcových metrov dvorcových v vlastníctve obce do výlučného vlastníctva v prípade kdy právnemu nástupcovi za kúpnu cenu 25 eur metrov dvorcových. Dôvodu parcela tvorí vstup do nehnuteľnosti dom číslo 728 o vlastníctve žiadateľky toho času je to parkovisko, ktorý využívajú náhodní parkujúci, ktorí obmedzujú prístup do domu a parkovanie vlastníčky domu. Podmienka s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s zápisom do katastra nehnuteľnosti a pripracovaním kúpno predaj nehnuteľnosti. Kúpna cena je číslo 429 eur metr. To je za odpredaj. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Komisia doporučuje schváliť tento zámer prenájmu tohto pozemku, ale tie dôvody a podmienky by si mohol prečítať tým aj ako uznesenie, aby sme sa neopakovali. Dobre. Ako doporučuje zámer prenájmu časti parcely Mareály, športov Mareály, ktorý je vo vlastníctve obce, podmienky na dobu neurčitú s výpovednou lehotou 6 mesiacov, maximálne však po dobu trvania nájomnej zmluvy na ten bufet, to nie je odnosť, aby to mala dlhšie ako keď ukončilo to predčasný nájom, tak automaticky bude ukončený aj nájom na tento pozemok. Cenu navrhuje majetková komisia 1 eur za meter štvorcový s povinnosťou vypracovania geometrického plánu na náklady žiadateľky s vymerením skutočnosti prenajatej plochy, lebo jedná sa o časť parcely bývalého kúpaliska a po ukončení nájomnej zmluvy uvedením pozemku do voľného stavu. Máte nejaké otázky? Ako? Daj, euro je meter štvorcový ročne, aby ste boli obrázni. Máte nejaké otázky, pripomienky? Kto je za zámer tohto prenájmu? 1, 2, 3, ešte raz do ruky hore, kto je za? 1, 2, 3, 4, 5, je niekto proti? 2, zámer nebol schválený. Ďalším bodom programu. Penzión Banský dom. Žiadosť o kúpu nebytových priestorov v dome číslo 758. Poprosím
majetkovú komisiu o vyjadrenie sa k tomuto. Majetková komisia doporučuje schváliť zámer predaja tejto nehnuteľnosti, pretože po obliadke sme zistili, že táto nehnuteľnosť si vyžaduje veľké investície na to, aby sa dala používať na akúkoľvek činnosť alebo bývanie. A vzhľadom k tomu, že sú tam rôzne vlastnícke vzťahy, že táto nehnuteľnosť nepatrí celá len obci, ale aj ďalším majiteľom, tak sme sa rozhodli, aby sme túto nehnuteľnosť odpredali verejnou súťažou. Ďakujem pekne. Tu nie je len odpovedť, je to majiteľ, sú tam spolumajiteľi, ak si viem aj o to, že Banský dom ako taký nemá nejaký, nemôžeme sa oprieť o právny základ, že osobitný zreteľ, pretože nemajú žiadny vzťah, ktoré môžeme teda jedine tu priamým zreteľom a vedeľom okolnosti zreteľov, kde bude potrebné vypracovať znalecký posudok a základ jeho znaleckého posudku, ktorý už je predložený vyhlásenie verejného okolnosti zreteľa. Takže uznesenie bude znieť, že vesmer a zastupiteľstvo schváluje odpredaj prebytočného majetku obce podľa paragrafu 9a odsek 1 písmeno a c zákona 138 roku 1991 o majetku obci v mene neskorších predpisov verejnou súťažou, kde podmienkou bude vlastne tento zámer predaja, ktorý bude zverejnený. Následne bude vypracovaný znalecký posudok na hodnotu predávajúceho nehnuteľnosti a bude vyhlásená obchodná verejná súťaž. Jedná sa o predávanie majetok, dva nebytové priestory, bývalé pohostinstvo a bývalé pošty. Na prízemí dome číslo 758, podiel v jednej jedine zapísané na LV 1404, KU Banská Odruša, vlastníkov je Odruša AE. Parcela EKM 3510, lomeno 1 okolo, výmer 534, zastávaná plocha na dole, v jednej jedine nebude predmetom verejnej obchodnej súťaže. Nebude predmetom verejnej obchodnej súťaže, pretože praviť a vieme, o čo ide, tak povedz. Jedná sa o zmluvu o zriadení vecného bremena na poplatku elektrického nápitia vysokého kábla tou cestou, ktorá ide smerom na Pouto Majer. Na Pouto Majer investor pán Abbas a jedná sa realizácia stavby VN3 a trafostanica. Jedná sa približne o 910 metrov štvorcových, presné metre štvorcové budú špecifikované geometrickým plánom. Finančná komisia, respektíve majetková komisia na pondelok každému. Na pondelok každému zasadnutí sa rozhodla na cenu 5 eur za metr štvorcový. Tu by som sa chcel pozastaviť. Navrhoval by som túto cenu.
znížiť na 3 eurá za meter štvorcový, na obdobné parcely sme dávali za 3 eurá meter štvorcový a stovku bolo by som znížiť tú cenu. Máte nejaké iné návrhy? Ja by som chcel tento tvoj návrh podporiť, pretože komunikácia s týmto pánom je dosť dobrá a nevidím až taký dôvod veľa peniazy od neho žiadať, lebo pomáhal obci dosť aj pomáhať, zrejme aj bude. A možno je toto príležitosť, ako dá nájavo našu priazeň alebo nejakú ústretovosť. A neodliadnúť od toho, že vlastne on na vlastné náklady rozširuje infraštruktúru našej obci do iných odľahlejších častí, čo môže byť prínosom nielen pre neho, ale aj pre ďalších obyvateľov obce. Môj postoj. To je za tento zámer, uvedenie vecného pomerenia na cenu 3 eurá metra, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je zámenná zmluva a po prepočítaní všetkých štvorcových metrov tak je to zámenná zmluva a doplatenie kúpnej ceny. Mám to ja povedať, alebo vypovedať. Môžem aj ja hoďte štvorce. Ja to potom vysvetlím. Štvorcové metrov. Štvorcové metrov, hej? No, tak jedná sa o pozemky materskej škôlke, ktoré sa roky rokúce, už je zastupiteľstvo vlastne, ja som druhé zastupiteľstvo, už také ešte peči vlastne, ale bolo pred nami a nepodarilo vysporiadať. Teraz sme na dobrej ceste v rokovaní s pánom Holkom, s tým, že náš návrh bol zameniť vlastne pozemky materskej škôlke za pozemky bývalej základnej školy Polička pri cintoríne. Metre štvorcové, čo má pán Volka v materskej škôlke, hej, a ten pozemok by sme zamenili jednak jednej s tým, že on potrebuje prístup k tomu pozemku, hej, ktorý by od nás odkúpil. My ako bývalé zastupiteľstvo sme dávali robiť na ten pozemok znalecký posudok kvôli prenajmu, čo si chcela prenajať jedna obyvateľka, hej, je to znalecký posudok z roku 2021, kde kúpna cena v znaleckom posudku bola 3,15 eur, hej. Tam sa jednalo o prenájom, ale máme v tom znaleckom posudku vlastne cenu toho pozemku v roku 2021. No. Na základe jednania s pánom Holkom, hej, je ochotný odkúpiť si metr štvorcový požitý, zhruba je to okolo 150-160 metrov štvorcových, tomu pozemku, ktorý by sme zamenili za pozemky materskej škôlke jednak jednej prístupovú cestu. Hej. Takže my ako majetková komisia na základe toľkých rokov a fakt potrebujeme tú škôlku vysporiadať, aby sme mohli na ňu žiadať fondy a pokračovať ďalej vo vysporiadavaní pozemkov, doporučujeme. Geometrický plán si dá vypracovať na tú cestu. Aj všetky spojené náklady. Hej, s tým. Neurozumiem, čo je cestou. Vysúpovať cestu k tomu pozemku, ktorý zameníme. Nie je tam zaruka. Ale tu by si pán Volka je ochotný odkúpiť od obce. Hej. A náš návrh ako majetkovej komisie mu to je odpredať tú prístupovú cestu, tú výmeru, za cenu znaleckého posudku, ktorý by v roku 2021 proberil. Pán Holka nám ponúka, my mu ponúkame za výmenu záhradu, to čo si povedal, bývalá školská záhrada pri cintoríne je 936 metrov štvorcových. To je vo vlastníctve obce na LV číslo 1.
Pán Holka má zastavanú plochu a nádvorie vo výmere 294 metrov štvorcových v jednej jednine. Ďalším bodom má čas parcely EKN 158/2, druh záhrada, to už hovorím o záhrade v materskej škôlke, v areáli materskej škôlky. Výmera 1025 metrov štvorcových, spoluvlastnícky podiel je 170 metrov, takto 294 metrov. Potom spoluvlastnícky podiel je tam 171 metrov a 1 štvrtina 256 metrov. To je v areáli materskej škôlky. Potom je vlastne, má podiel v polovici vstupu pri dome, kde sme spoluvlastní, teda kde sme vlastník v jednej jedine, vstup dom číslo 2, 4, 4, alebo neviem teraz hlavy, to je pri KOB jednota dole na Kyslej, ten vstup, kde bývajú Kubalovci a spol, tam má jednu polovicu, to je 20 štvorcov, to je, aby sme už vysporiadali všetko, čo sa dá. Celková výmera je 779 metrov štvorcových a keď zoberieme rozdiel 936 a 779 je 157. To je bez prístupovej cesty. To je bez prístupovej cesty. Pokiaľ bude mať zámer Holka stavať, alebo toto je zámer. Môžeme ešte doplniť, neviem, či môžeme doplniť, ale s vypracovaním, lebo to sa jedná potom o ďalšiu parcelu, ktorá byla prístupom k jeho domu. To je jedna z možností, ale to by som navrhoval riešiť na ďalšom. Nemusí sa na ďalšom, keď bude zrejme geometrický plán. Respektívne my môžeme, aby mohol, keby tam chcel potenciálne niekedy stavať, môžeme zriadiť vecné bremeno, právo prechodu na cez našu parcelu. Lebo prakticky tá parcela, cez ktorú by chcel chodiť, je súčasťou parcely, na ktorej je viac menej hlavná cesta smerujúca do Banskej Štiavnice. Nedá sa mu to predať, musel by spraviť geometrický plán, teraz to nevieme. Jednoduchšie to vidím tak, že keby chcel následne stavať, že zastupiteľstvo mu zriadi vecné bremeno právo prechodu normálne z tej parcely, lebo je to považené ako príjazdová cesta a bude mať vecné bremeno pre, nie pre pána Holku, ale pre majiteľa tej parcely, ktorá tam je, lebo ja neviem, či on bude mať, alebo jeho deti, čo časom budú stavať, alebo niekomu to inému. Inrem, presne tak. Aby to nebolo viazané na meno pána Holku, ale bude to viazané na tú parcelu, ktorá je ako právo prechodu inrem a bude môcť tým pádom stavať. Môže tak byť? Vieme zaviazať do toho, že sa tam zaviažeme spraviť to vecné bremeno, tak ja si myslím, že bude súhlasiť. Môžem sa pýtať, ale tie výmery, čo ste povedali, to by nejako... Nesedí potom ako jednak jednej, že sa dáva? Nie, vysvetlím. Je tam 936 a 779, preto som vravel zámer zámeny a doplatenia kúpnej ceny. Aha, tak. Tak vlastne 157 zhruba metrov štvorcových pán Holka zaplatí na základe znaleckého posudku, kde je návrh na, kde je stanovená cena 3,15 €. 3,14 €. Tak zaokrúhlime na 3,15, ako to môžu. Dobre. Aby sme nedávali 14, na 3, alebo ako chcete. Tak navrhnite cenu, cena stanovená znaleckým posudkom za meter štvorcový tej záhrady je 3,14. Tak povedzte, že koľko to bude. Nesmie byť nižšie ako znalecký posudok. A tak sa zaokrúhujem hore. Centrúžne musím napísať. Neviem, máte nejaké ešte, či chcete nejako ináč to spraviť? Ja sa spýtujem. Máte inakšie návrhy? Uznesenie bude zámena plus odpredaj tej časti, aby sme boli teda jednak jednej a zaviazanie sa plus zriadenie vecného bremena na tú parcelu, nie na osobu, ale na parcelu.
To je jedno v podstate, len jedná sa o to, že ak by sa tam robil nejaký geometrický plán, lebo teraz momentálne nie je potrebné. Ale ak by tam chcel stavať, môžeme aj tak. A len potom ten zámer tej cesty, buď to, preto sa vás pýtujem, či mu dáme právo prechodu, alebo nevieme teraz štvorce, že zámer, že by si dokúpil ten vjazd. To sa spýtujem, že či chceme mu odpredať ten kus vjazdu, čo bude musieť robiť geometrák, alebo právo prechodu. To sa vás spýtujem. Ako, ja sa spýtujem, že či chceme to tie... Bude stavba cesta. Tá cesta bude niekoho. Bude obecná, my ju budeme odhrňať. Hej. To je pár kôrcov, to zase nie je také... Ja som povedal, že my môžeme prijať tento zámer, ale aj tak si myslím, že sa na tom bude niečo meniť, lebo v tomto prípade nie je žiadateľ Holka. On žiada o zámer. Takže ak mu navrhneme toto a schválime to, tak môžeme to schváliť, ale myslím si, že na tom sa ešte bude niečo meniť. Lebo... Tak obec sa vysporiadať. Ale my sme, to je zájomná dohoda. Nie, ja hovorím, že v tom prípade to je jedno, je, či tá figura ako žiadateľ, alebo žiadateľ nie je. Ale podľa tohto, ak to schválime, tak myslím si, že on tam bude navrhovať ešte nejaké zmeny. Škoda, že tá komunikácia s ním... No, my teraz to schváliť, keď on navrhne zmeny. My ten zámer musí niekde vysieť, keď chceme volať, čo robiť. Ak to je zámer. Prosím? A on bude pripomienkovať ten zámer? Ako? Či bude pripomienkovať ten zámer? Ja si myslím, že áno. Dobre, tak ten zámer... Ale to môže byť takto prijaté, to je súčasťou komunikácie medzi obcov a ním. A to nie je konečná verzia. Jedná o tú vec, že či teraz dáme do toho zámeru právo prechodu ako ťarku, alebo dáme do zámeru odpredaj časti parcely, o ktorú sa jedná ako ten vstup. Myslím, že tak. Odpredaj. Bez tej ťarky. Ja by som mu tiež dobrol odpredaj, lebo nevysporiadal. Lebo keď teraz zámer nejaký nedáme a tú parcelu tam nedáme, a v zámere to nebude vysieť, tak katastriál nám to nezapíše. Musíme dať konkrétnu parcelu. A ešte raz. My dáme konkrétnu parcelu, o ktorú sa jedná, a tam to nebude celá parcela, to bude časť parcely vstupu. To by bola cesta. 844, ak sa na hlavnej cesty. No ale vznikne nová parcela, čo si len prístupom cestou a zároveň územ. Geometrický plán. Ja by som to dal tým. Dobre. Všetci vedia, ktoré ľudia počujú. Vieme. Mám to celé čítať, lebo to je na dve strany, aby to bolo zrozumiteľné. To je za vlastne zámenu a doplatenie kúpnej ceny, ktoré tá kúpna cena je teraz momentálne 157 metrov plus cena stanovená prístupovou cestou, ktorá bude realizovaná presne upresnená geometrickým plánom. Dobre? A cenu ste vlastne navrhli 3,15 eur za meter štvorcový. 3,14 eur je znalecký posudok, navrhli ste 3,15 eur. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Rôznom ja nemám nič, otváram diskusiu. Prosím? Máte niečo do diskusie? Po jednom. Ja som sa chcela opýtať na bránu na evanjelickom cintoríne. Nie je v dobrom stave a pár občanov ma žiadalo, že či by sa s nimi dalo niečo spraviť. Po piesku na metku. Lebo keď sa otvára, že už to musia veľakrát podopierať, tak aby to na niekoho nespadlo. Dobre, ďakujem, oslovíme firmu, ktorá s tým pracuje, že aby to išla spraviť. Po prípade poprosíme druhú firmu, že by nám to opieskovala a nastriekala.
Je to síce cirkevné, ale cintoríny ako také máme správe a sme povinni dodržiavať bezpečnosť tých návštevníkov cintorína. Ďalej do diskusie. Pomníky, a že už je to označené, lebo že to už je roky dlhšie, že či by sa to mohlo vypíť? Keby sa to mohlo vypíť, tak na kúde sa mi zatiaľ, že to označené, aby tam nie je povolené. Len jednu vec. Odporúčam všetkým, ktorí majú hrobové miesta, či je to v Banskej Odruši, na Kopaniciach alebo v Dolných Hámroch. Neodporúčam im, aby si bezdôvodne alebo bez nejakého povolenia obce, respektívne takisto aj cirkvi alebo koho je vlastných pozemkov, vysádzali stromy, lebo toto je pravidelný problém. Niekto vysadí stromy a potom povie po x rokoch obec postaraj sa. Nech sa neprekvapia, keď tam na čierno niekto postaví stromy, že budú automaticky bez, ak nemajú povolenie, odstránené. Dobre? Takže môžem sa to, hej? Môže sa, ale vo vegetačnom pôde, to je od októbra. Od októbra. Dobre, treba mi to ešte pripomenúť, ale vravím, že... Lebo ďalšia vec je, stáva sa nám to, čo som tu už minule hovoril. Hoci kde, hoci čo ľudia vysadia stromy, oni nevedia, že či tadiaľ ide kanalizácia, elektrika, plyn, hoci čo. A potom sú urazení, keď prídu plynári a jednoducho im to, alebo sieťari a im to vykopú, sa rozčulujú. Nech mi každý jeden z nich ukáže, že povolenie mal na to, že a hlavne nevrajím, že v záhrade... Asi dva stromy sú to tam, no. Takých stromov je spústa podíne, nie len na cintoríne. Dobre, a čo by som sa chcela opýtať na ten rybník za tých psov. Tam na hráci je zákaz kúpania, hej? Či by nemohli tie tabulky byť aj ešte niekde inde, alebo či by nemohla byť tam tabulka nejaká, že len na tom určitom mieste by sa mohlo? Jasne, toto sa malo povedať, keď sme schválili všeobecné záväzné nariadenie, pretože vy ste už chválili a tam je jasne schválené, že nesmie sa kúpať z telesa hráče a tam bude aj tabulka označená. Takže toto sa malo predniesť, keď sme schvaľovali všeobecné záväzné nariadenie. Teraz už by ste museli znovu pozmeniť všeobecné záväzné nariadenie a návrh zmeny všeobecného záväzného nariadenia by musel vysieť 15 dní pred ďalším uznesením. Keď sa tu teraz dohodnete, že to môže byť, ale je to teraz momentálne, poviem vám pravdu, bezpredmetné, lebo najbližšie zastupiteľstvo bude niekedy v septembri. A už bude po letnej sezóne. Ale treba si uvedomiť, že ak to chcete zmeniť, treba dať návrh a na budúcu letnú sezónu by sa to môže schváliť. Ale pôjdeme nad rámec to, čo sme sa dohodli, len to, čo sme si aj bavili, keď sme schválili to všeobecné záväzné nariadenie. Vymožiteľnosť, je to síce fajn, ale kto to bude kontrolovať? Bude teda na tej píle, ako nenáhľadiam to len, či to bude. My sme zadali objednávku sme nezadali, ale telefonicky sme zadali firme, ktorá mala osadiť to zrkadlo, neviem, akom je to stave. Stave je to takom, že neviem, to zrkadlo, tam je jediná možnosť na zastavku. Netreba tam robiť ďalší stĺp, aby sme neprekryli ostatné značenia zástavky, ktoré je tam nová a ďalšie veci, tak tam treba vyrobiť konzolu, ktorá sa primontuje ku zástavke. Máme to vyrobené, ale robíme podľa našich možností kapacít, zrkadlo je pripravené, my robíme konzolu po dovolenke, to bude o 2 týždne, od teraz odpovedám takže priebehu augusta to tam bude vysieť. Ja to nenáhľam, len sa pýtam, spravíme to tak, aby sa dalo aj učesať pri ňom. Dobre. Dobre, zhruba budú osadené aj tie ostatné zrkadlá, čo sme sa rozprávali. Dve. Toto a oproti ružovej. Ale to by som poprosil pána Koloreckého, aby sa troška aktivoval tam a prikopali tam jamu a zabetonovali rúru, alebo... Nie, treba rúru dodať a... Ja mi to mám. Tak treba nám ju zajtra doviezť a ja to dám zabetonovať aktivačnými pracovníkmi. Dobre, ja som sa vám vypadal, ale robím rovno oproti ceste. Treba do stredu cesty, ak je ružová ulica, rovno oproti stredu cesty na tú stranu treba zabetonovať. Dobre. Dobre, a ďalej? Ešte mám jednu otázku, asi jednu.
ako to s tým obchodom našim vyzerá? Zatiaľ viem o tom, že len ponúkli, ale to viem len od predávačky, od šéfa neviem zatiaľ nič, že by je lebo viem, že ponúkli je polovičný úväzok, ale oficiálne nevieme zatiaľ nič. Nemáme ani nikoho takého, čo by sa vedeli čo? Tam dohodiť na miesto nej. Ona má výpoveď, to je jednoznačne. To neviem o tom zatiaľ, len fakt si treba uvedomiť, ja neobraňujem jednotu, ale keď prídete do toho obchodu, je využitý na 100%. Ja nehovorím nič. A to vstupujem do svedomia všetkých, čo tam chodia kupovať, lebo to dopadne tak ako Banskej Bystrici, lebo dve tretiny ľudí, ja viem, hlavne pre tých starých ľudí je to ťažké, ktorí potrebovali základné potraviny alebo nejakú vodu, alebo základné maslo, chleba a tieto veci. Ja som sa rozprával, keď rušili, my sme povedali, že by teoreticky by mohli niečo pomôcť, ale my nemôžeme dotovať súkromnú firmu. Tam ich zabíjali najviac pri zvýšení energii, tie mrazáky a tieto veci. Len oni mi aj čísla ukázali, že koľko majú tam tržby, oni boli permanentne stratoví. A preto vrajím, treba si stúpiť do povedomia, lebo všade sa snažia ísť kúpiť tie svoje potraviny do tej predajne, kde som. Či u nás to je v jednote, ale koľký ľudia išli do Žanovice a nakúpili v Tesku alebo kade-tade a potom prišli a jedno maslo nevedeli kúpiť, lebo nakúpanice ich zavreté. Bohužiaľ, oni tiež sa správajú trhové. Ale môžem sa pána predsedu spýtať, že ako to chcú riešiť a na budúce to... Ono to aj s tým, vzajedno oni majú aj pravdu, lebo napríklad máme ten chlebový deň, hej, útorok, štvrtok, sobotu. Potom ale je tam taký problém, že v stredu, piatok je dodávka nejaká, vieš? Že tam vlastne by bol ten obchod stačí byť otvorený možno útorok, štvrtok, len zase sa to s týmto bije, vieš, s tou dodávkou preberania tovaru a jednoznačne Tam skôr vidím problém v tom a ja sa tej zase zamestnankyni alebo predavačky nečudujem, že ona chce mať na plný úväzok. A to je veľký problém, že keď jej skvaratia na polovicu, tak pôjde aj s platom o polovicu dole a tie platy, keď je aj na plný úväzok, sú také vysoké, aké sú. Robota je skoro tá istá. A no, samozrejme, ja vlastne z toho potom nevyžije. Ja sa jej nečudujem zase. To je jasné. No, vstúpime do jednania s predsedom klub jednoty zo Žarnovici a na najbližšie dám vedieť, že ako to budú riešiť. Jožka, ešte jedna z toho platí ešte, potom tu... No. No, len treba sa potom na najbližšie zastupiteľstvo aj začať rozmýšľať, lebo máme peniaze na bežnú údržbu. Na opravy ciest je v rozpočte nula. Takže my nemôžeme zase minúť všetky peniaze na letnú údržbu, lebo nebudeme mať za čo odhrabávať zime. My musíme nechať aj na to, keď bude, možno, že nebude zima, ale ja nemôžem riskovať, že nemôžeme pustiť traktory do ulic. Ja môžem kúpiť, toto nám ešte vydá, ale takisto ako diery sú na kopaniciach, tak nechci si počuť, čo nám hovoria Jalšová, Špici PR, Kohutovo, a to nevravím pri ihrisku dole. A tých ciest je viac. A treba si uvedomiť, čo sa schválilo v rozpočte. Veľká nula. Ja to aj vravím, ale už len ešte tých pár... Nie je to veľká suma, že sme dali 800 eur za paletu nejakej... To už by nechcelo byť toľko, ale ešte pár by sa zišlo, lebo... Ale ešte by potrebujeme 10 palet, aby sme aspoň tie... Len tieto diery, však stačí sa len zatiaľ to prejsť. Len vravím, môžem vyskakovať do takej výšky, ako ste schválili v rozpočte. Ďalej do diskusie. Ešte by som sa opýtala, čo sa týka tohto obchodu, ako povedala kolegyňa, či by sa nedalo jednať s tou firmou Dumas, že by to chodili aj dohodnúť, že ten pojazdný obchod a ak náhodou zavrú kopanice, že aj tam. Že či by sa dalo, lebo tí starí ľudia z Hodruše nemajú si kde nakúpiť. Dumas sa to volá, áno. Viem, mám informácie, že na voznicu chodia dvakrát alebo trikrát do týždňa, že sa to dá vybaviť.
ja sa snažím kúpiť, keď sa mi dá, ale ja nemôžem poľké hodnúče nákupiť nosiť. Dobre, zistíme. Ďakujem za pomáhanie. Tu sa premiesili Vavra. Hej. A ako to vyzerá teraz lepšie? Čo? Čo sa jedná plnenia tých kontajnerov, že boli? Myslím, že to lepšie. Pomohli aj to, že sme tam osadili tie cedule, kde sú aj kamery. A takisto tie, vlastne tú cedulku, ktorú som vyrobil, je tam na tom stĺpiku, že pre kontajnery budú premiesnené monitorovaný priestor. A to isté, keď ste išli na placi, je napísané, že na kontajneroch, že zakazuje sa mimo kontajnera a že priestor je monitorovaný kamerou. Dnes, nie dnes, zajtra budú osádzať kameru v pivnej. Už konečne máme prevodníky. Firma tam dotiahla internetový kábel, optiku. Prevodník je u mňa na stole, zajtra montujú kameru, takže budeme online prenos stadial a budeme vidieť aj tam. Druhú vec, čo som chcel, mohli by sme skúsiť rozdebetovať na novo, čo sme sa už veľakrát pokúšali, a nepodarilo sa nám bankomat. Niekde tu, v tejto časti. Ja by som mal mať zajtra nejakú firmu, ktorá ide svoje bankomaty. Firmy sú takto. A bere si poplatok od výberu, od klientov. Od klientov. Také firmy boli už jednania, sme sa to teoreticky by nebol problém, len dobre. No poznám minimálne 10 ľudí, ktorí obetujú peniaze na taxík, aby si mohli do žiadnovicu vyťahnuť peniaze, hej? Takže on obetuje aj tie peniaze na ten bankomat. 10 ľudí nestaví prvú mesačnú. Hej, ale tak ja si myslím, že aj tí ostatní ako veľmi mnoho, by sa na ten bankomat pýta. Dobre, len vravím, vyskúšame, uvidíme. Dobre? Len to by bolo lepšie. No dobre, za toho nemestu, toho firmu, kde by to bolo najlepšie umiestniť. Ďalej do diskusie. Nech sa páči. 22.5. ste nám poslali mailom, aby sme sa vyjadrili, ako sa slali stanovisko k územnému plánu. Chcem sa spýtať, či sa niečo zmenilo od vtedy, či niekto pripomienkoval to. Nezvládne pripomienkoval nikto. Nikto? Dobre. A teraz je to už. Čo? No tam ste mali termín, do ktorý sa máte vyjadriť. To nechce pripomínku, ja sa len pýtam, že či nie. To ďalej, lebo ešte... Nie, pracuje sa ďalej. Pán Bugár, ktorý dozorujúci, to vlastne spracoval všetky pripomienky, ktoré tam boli a sú na zapracovaní pani Čamajovej. Pani Čamajová mi chcela povedať, že to bude robiť do konca roka, som jej povedal maximálne do konca augusta, tak akceptoval ten termín. To je tá pani Čamajová, ktorú robí už 15 rokov? Nie, robil to najprv jej otec, ale žiaden, keď sme sa bavili tu noc spolu, žiaden nový realizátor nechce už prevziať, lebo je to v takom stave rozpracované, že to už dotiahne. No, pohľad názor taký, že dáme jej výpoveď, ale žiadna z firiem to už bude v takom stave, že to nechcela. No, to stanovisko toho pána Bugára, to správu na preposiela. To ste dostali do mailu. Dobre. Chcem sa teraz ešte vyjadriť a vyzvať kolegov poslancov, ale aj zamestnancov obecného úradu, aby sme v rámci svojich možností dohliadali alebo dozerali alebo kontrolovali, aby sa efektívnejšie vyberali dane podľa schválených VZN. Mám na mysli, jedno VZN treba pripraviť a to by som chcel navrhnúť, že by sme do budúceho zastupiteľstva mali nejaký návrh VZN o miestnom poplatku z reklamy, čo sme sa o tom rozprávali, aby to bolo pripravené do nasledujúceho roka, že by sme mohli zase tieto veci riešiť, čo je štandard už v menších mestách, možno aj v obciach alebo v mestách veľkých, to je normálne. Lebo pribúdajú kajaké šipky, všelijaké nápisy. A už sme sa o tom rozprávali, že by to bolo dobre prijať, aby sme sa aj na základe niečoho mohli v tomto vybrať nejaké dane, prípadne keď by to bolo efektívne. Takisto mám na mysli výber daní z ubytovania.
ktorý podľa mňa ešte by mohol byť lepší. Každý možno zo svojho okolia, alebo možno nemusí to byť z okolia, ale z prostredia našej obce poznáte ľudí, ktorí to hávajú a dá sa povedať nelegálne. Myslím, že tam je tiež priestor. A v tomto prípade by bolo dobre sa aj rozprávať s nejakými kompetentnými ľuďmi, právnikmi, alebo kým o možnostiach, ako dosiahnuť lepší výber. Pretože to nie je jednoduchá vec, ale aké má kompetencie obec v tomto, by sme mohli sa oboznámiť s tým a prijať nejaké rozhodnutie, ako to vylepšiť. A takisto mám na mysli výber daní za psa. V tom si tiež myslím, že by to mohlo byť lepšie. Lebo keď sme tie výberníka schválili, tak by sme mali aj zabezpečiť, aby ten výber daní bol čo najlepší. A treba hľadať spoločné cesty, ako na to. Všetko z mojej strany. Dobre, ďakujem. Ďalej máte do diskusie ešte niečo? Keďže nie, ďakujem vám za plodnú diskusiu a stretneme sa na najbližšom zastupiteľstve, ktoré bude zrejme v septembri, koncom septembra. Dobre? Ja, vtedy sú voľby, tak spravíme to takým spôsobom, aby bolo dobre. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.